Zprávy televize Severka. V zápase 24. kola fotbalovej prvej ligy mladšieho dorastu do 17 rokov privítali tohto sezóny majstri Slovenska, futbalisti Jemeška a Žilina, hráčov 10. Zemplínu Michalovce. Majstri sa mohli rozlúčiť so súťažou v poslednom domácom zápase víťazstvom, ale vo futbale nie vždy platia prognózy. V podstate, keď minulý týždeň sme už potvrdili to prvé miesto, tak sme sa snažili trochu rozložiť aj sily medzi niektorých hráčov, lebo ideme teraz na turnaj. Zmenili sme zostavu, príležitosť dostali iní hráči, ale celkovo si myslím, že dnes sme neboli dobre nastavení v podstate, čo sa týka mentality aj na tento zápas. Domáci začali zápas úvodným tlakom, ale nič z neho nevyťažili. Naopak v 14. minúte skórovali hostia, keď prakticky svoju prvú šancu premenili na úvodný gól stretnutia. Šťastným strelcom bol Martin Vaško. 3 minúty pred koncom polčasu bol v 16. favlovaný Avrel Dávidík a rozhodca nariadil proti hosťom pokutový kop. Jeho realizáciu vzal na seba kapitán domácich Adam Kopas a ten nedal Tomášovi Drábovi v bránke Michaloviec šancu. Radosť Žilinčanov však trvala iba necelú minútu. Hostia rozohrali v strede ihriska a hneď z nasledujúceho protiútoku vrátili vedenie v zápase na svoju stranu. Na konci peknej akcie bol Mikuláš Fedor. Prvý polčas sme nehrali moc dobre. Škoda toho, druhý polčas sme hrali určite lepšie, ale sa už nepodarilo streliť druhý gol, ktorý by sme aspoň remizovali. V druhom polčase mali Žilinčania optickú prevahu a vypracovali si aj niekoľko tutoviek. Žiaľ, bez gólového efektu. Rovnako na tom boli aj hostia a tak zápas skončil víťazstvom Michaloviec 2-1. Čo sa týka zápasu, vedeli sme, že bude ťažký, lebo Žilina je prakticky víťaz kategórie U17, že dominuje, dala veľa gólov. Ale hovorím, dneska sme si podali takú taktiku, kde si myslím, že hráči do bodky splnili a vedeli sme, že keď budeme trpezliví a budeme hrať na nejaké breaky a tie šance prídu, že ich využijeme. Hovorím, tak aj sa stalo. Dali sme krásny gol po výbornej akcii. Hovorím, mali sme aj ďalšie šance, aj teraz v záveru sme mali šancu, keď išla slanova brankára. Takže svojich hráčov musím pochváliť. Žilinskí futbalisti do 17 rokov si stretnutie 25. kola s Dunajskou Stredou predohrali koncom apríla. Zvíťazili v ňom 7-2 a tak v doterajšej sezóne majú bilanciu 20 víťazstiev, 3 remízy a 2 prehry. V podstate sme podávali vyrovnané výkony, myslím, že sme dominovali v tej súťaži. Najviac gólov sme nastrelili, najmenej sme dostali, takže z tohto pohľadu je to dobre. Žilinčania v tejto sezóne nastrieľali svojim súperom 91 gólov a dostali iba 19. My sme išli od začiatku, od zápasu k zápasu a snažili sme sa do každého zápasu s tým, že budeme vyhrávať. Na žilinských futbalistov čaká 2. júna posledný zápas sezóny. Odohrajú ho v Bratislave s hráčmi Slovana Bratislava, ktorí sú priebežne na 4. mieste. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.